Všetko robí zo silou a zo silou sa nedá robiť. No tak mi ukáž, ak to mám robiť. Porozotieral to jak žmaria, neviem čo. Vilo, najväčší kritik dezertov. Obrovské sklamanie. Ty niečo ešte priniesieš, že? Nie, nič. To je všetko, čo by si chcela. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.